Boh vám žehná, priatelia. Toto video bude trochu iné. Chcem sa pozrieť na kontroverznú otváraciu ceremóniu, ktorá sa udiala na olympijských hrách, ktoré sa dejú v Paríži, pretože kresťania po celom svete sú pobúrení z toho, čo sa stalo. Takže poďme sa pozrieť na to, čo sa vlastne stalo, ak ste to nezachytili. Celá tá otváracia ceremónia bola postavená na podporu homosexuálov, transvestitov a tak ďalej. Problém nebol v tom, že boli tam speváci, ktorí boli v podstate muži prezlečení za ženy, ktorí robia tieto transvestitné show. Ale problém bol v tom, keď títo ľudia vytvorili napodobeninu slávneho obrazu Leonarda da Vinciho, ktorý znázorňuje poslednú večeru Ježiša s jeho apoštolmi. A ako vidíte, tu je ten slávny obraz a tu je vlastne to, čo vytvorili títo ľudia. Toto sú všetko muži, transvestiti. Aby toho ešte nebolo málo, dokonca tam priniesli aj dieťa. A moja otázka znie, čo má toto spoločné so športom, s olympijskými hrami? Pamätám sa ako malý chlapec, keď som pozerával olympijské hry a veľakrát práve tie ceremónie boli tak nádherné, ukázali kultúru krajín a boli naozaj také elegantné a krásne. Lenže to, čo sa dialo tu, na tej ceremónii, bolo absolútne neskutočné. Celé to bolo postavené na podporu hriechu. Mnoho sponzorov, ktorí aj podporujú tieto olympijské hry, dokonca aj odstúpili a verejne kritizovali to, čo sa tu stalo. Celebrity z celého sveta toto kritizujú a dokonca aj predstavitelia týchto olympijských hier sa aj verejne ospravedlnili a dokonca aj vymazali oficiálne video tejto otváracej ceremónii, ktoré mali na YouTube. Toto všetko tam bolo. Táto žena bez hlavy. Čo to má reprezentovať? Čo to má spoločné so športom? Tento muž v podstate nahý. A keď sa na to pozriete, ten muž bol potom aj na tomto stole, kde je to dieťa. Toto je tiež muž, dokonca s bradou. Pozrime sa, čo hovorí Biblia v liste Rimanom kapitola 1 od veršu 24. Preto pre túžby ich srdc vydal ich Boh na pospas nečistote. Takže sami zneúcťovali vlastné telá. Božiu pravdu zmenili za lož a korili sa a slúžili stanovenstvu namiesto stvoriteľovi, ktorý je požehnaný na veky. Amen. Preto ich Boh vydal na pospas hanebným vášňam, lebo ich ženy zamenili prirodzený styk za protiprirodzený. Podobne aj muži zanechali prirodzený styk so ženou a rozpálili sa rozkošníckou vášňou, jeden voči druhému. Muži s mužmi páchali hanebnosti a sami na sebe si odniesli zaslúženú odplatu za svoje poblúdenie. A pretože odmietli uznať Boha, vydal ich Boh na pospas ich skazenému rozumu, takže robia, čo sa neslúši. Sú plní všelijakej nespravodlivosti, zloby, lakomstva, zla, plní závisti, vraždy, sváru, podvodu, nízkosti. Sú to klebetníci, ohovárači, tí, ktorí nenávidia Boha, násilníci, domýšľavci, chválenkári. Vymýšľajú zlé veci, neposlúchajú rodičov. Sú nerozumní, nestáli, neláskaví, nemilosrdní. Poznajú Božie ustanovenie, že tí, čo páchajú takéto veci, zasluhujú si smrť. A predsa to nie len sami robia, ale aj schváľujú, keď to robia iní. Vidíme, čo Biblia hovorí. Božie slovo zachádza tak ďaleko, že hovorí, čo páchajú takéto veci, zasluhujú si smrť. Čo si o tomto myslíte vy, vážení priatelia? Zanechajte komentár pod videom a dajte mi vedieť, či ste to videli a čo si o tom myslíte vy. Prednedávnom som spustil stránku, na ktorej nájdete prepísané modlitby, ktoré sú na tomto YouTubeovom kanáli. Taktiež som pripravila niečo špeciálne pre tých, ktorí chcú posunúť svoju vieru ešte ďalej. Pod videom nájdete link, kde sa môžete prihlásiť k odberu e-mailov, ktoré posielam raz týždenne, teda každú nedeľu. Každý e-mail, ktorý posielam, zaberie maximálne 5 minút vášho času. Zdieľam v nich ešte hlbšie modlitby, povzbudzujúce slovo, pravdivé príbehy o tom, ako Boh urobil niečo úžasné a hlavne zdravé biblické učenie.